Dorota, Alex, to někdo z nás. Raymond, Pilba. Pilot, to je pilot. Nějaká Audina, myslavě to... Ty koko, to je Tropia, modré auto. Čo všetko máte na nás a čo všetko je potvrdené, že keby s tým takto dojdete na súd, tak nás viete zavrieť. Ja som ti hovoril, že majú dosť o nás. Servus, jak sa máte, dúfam, že dobre, dneska hráme GTA 5 Roleplay, Billy Boys, dúfam, že nedostaneme kropec. V tom hoteli, lenže sa tam nejaký... Viem, to som čítal, čítal som tak to. Tak sme tuto pri mole, hneď na tom parkovisku. Jak je ten arkáde, kolotoč? Jak, presne tak. Dobre, tam, dobre, idem tam, kam... idem tam. Jo. Nazdar, borci. Zdravím. Toto je Raymond. Tam to je pilot, ja som Alex a Burger letel. No tak to si isto nebudem pamätať. Dorota, Alex, to niekto z nás. Raymond, Pilba. To je pilot. Ne, to je Burger. To letel Burger. Burger letel a ja som do... Železo? Tak ja budem železo. Železo. Iron Man. Nepalia ťa nohy v tých... tenisočkách na tej počúvajú. Však ale ja sa nedotýkam oného... To je ako... Motora. Tomas, máš krásny ako tepláky k saku, konversky. Čako, ne. K tomu... Ale... K tomu tú čirovú bundu, košilku, dobrý. Ale... Mojko, prestaň, lebo te chytím za tú fejkovú bradu a po chlpe ti ho napchám do nosa. Za koľko budú v grepsiru. Neurávte pre istotu celé meno na vysáčku, rávte iba Bčka, dobré? Neboj sa, dobre. Vyrážame na lokáciu stretnutia. Čiže som znova do miesta na to, aby som neuklíd. Tady furt a jedná sa o to, jaká to je skupina. Ešte to byla skupina, se ktorýma sme mieli dobré vztahy, tak by s ním asi problém nebyl. Ale to nežal nežal. Ja si myslím, že ste s nimi nemali moc dobré vzťahy podľa informácií, ktoré sme stihli zistiť. Myslím si, že vzťahy s touto skupinou boli nadmieru vyhrotené, niekedy až zbytočne poprekrúcané. A naši priatelia mali takisto skúsenosti s touto skupinou a cítili sa, ako keby boli na reťazi ako také psi. Mali ste rovnaký pocit zo spolupráce s touto veľkou skupinou? Dívejte sa, s touto skupinou nespolupracoval, to keď sa nemyslím. Prepačte za chabé zvolenie mojich slov. Máte rovnaké skúsenosti s takouto veľkou skupinou? Niekto od nás? Áno, môžeme ich pomenovať aj Kostarika. To je tady u křižovatky na Ale dálnici. Tá veľká skupina bola ešte väčšia a bolo tam oveľa viac ľudí. No, čo viem, tak boli spojení s 4, s 5, možno národom. Áno, presne tak. Bola vytvorená takzvaná rada, by som to nazval. No lenže... Došlo k takému malému problému. Určitá skupina z tejto rady bola silou vytlačená úplne bezpredmetne. Takže boli ste oboznámení s tým, že írsky potkani, že si treba na nich dávať pozor, ano? To potkani ne, ale to, že mám na nich dávať pozor, som slyšel. A to ste počul od koho, ak smiem vedieť? O jedné z tých spojenejších. Takže ste v meste už dlhšie, predpokladám. No, asi mesiac. A táto informácia vám prišla zároveň s tým, ako ste sa vy znova ukázali v meste, alebo postupom času? Ja, ak sme sa objavili v meste, pretože sme potrebovali sa s nima ešte na schúzku, pretože sme na jej území a chceme udržať si mír, nebo bez problémov. Takže momentálne ste nastavení tak, že zbytočne nebudete hrotiť žiadne konflikty a chcete s týmito skupinami udržovať mier, čo najviac to ide, ale spolupráca medzi vami a tými skupinami neprichádza do úvahu. Chápem to správne? Všetne tak. Pič. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, ak nie sú žiadne otázky, mohli by sme sa odtiaľto asi zdekovať. Začína to tu byť celkom nebezpečné. Pozdravujem. Takisto pozdravujem. Predpokladám, že sa nemusím predstavovať. Takisto ani ja, my sme mali tu čest. Hej, Denček. Tak sa u nás posaďte. Vraj ste už mali nejaký rozhovor tuto s mojimi ľuďmi. Ale chcel som sa s vami ja takto osobne porozprávať. Ste otvorení debate? Určite. Vraj tu padla akási nejaká dohoda. Alebo neviem, či teda tá dohoda bola uzavretá, alebo ešte je to vo vzduchu. Rád by som vedel, čo táto dohoda obsahuje. Nemusíte hovoriť priamo, stačí hovoriť v heslách, ako sa hovorí, ja to určite pochopím.
Nemyslím si, že má význam, jak se sám hovorí, chodí okolo rizika, že hlavně obložit po tom, čo si chceme na takejto sfére nejako usilniť náš kontakt, chcete, aby sme si dôverovali jedna druhá strana navzájom, takže ja budem hovoriť maximálne úprimne, tak aby ste to našu pochopili bez žiadnych ojeb. Ide o to, že sere nás, už aj nás, to čo sa deje. Asi viete, aké skupine mám na mysli teraz, Stariku. Chceme jednoducho zničiť najväčšiu rybu v tomto meste a sme ochotní spraviť, keď to tak pojeme, že z dobre väčšie dobro. Preto vám ponúkame, že pokiaľ vy nám pomôžete informáciami, po prípade výmenou informácií, pretože už aj predtým sme troška vymieniali do tejto druhej nelegálnej sféry nejaké informácie, aby sa s tými hýbalo. Tak som za, aby sme si my navzájom vymieniali informácie a po úspešnom zničení tejto skupiny vám odpustili vaše minulostné hriechy, ale neplatí to na hriechy, ktoré môžete spraviť v budúcnosti. Na to veľký pozor. To som už není schopný vás takto ochrániť, keď to tak poviem. Pozrite sa, musíte pochopiť jednu vec. Aj keď už medzi nami prebiehala nejaká spolupráca, netreba to brať tak, že my vám dáme všetko na zlatom podnose. To v žiadnom prípade. My máme momentálne nejaké svoje problémy, ktoré nás zaujímajú asi najviac. A to posledné, čo chceme, je to, aby tu nastala nejaká halus, že budeme označení za to, že sme krysy. Viete, čo sa deje s krysami v podsvetí? Sú zarezaní. No to nie, to keď ste zarezaní, tak to môžete byť rád. Ale väčšinou sú rozrezaní, rozštrtení, rozhádzaní po celom meste a matkám dojdú iba listy, kde sú hádanky s tým, že si môžu poskladať svojho syna, dcéru alebo manžela ako puzzle. Čo všetko... Vy tu hovoríte o nejakých minulých našich prešlapoch alebo niečo. Čo všetko máte na nás a čo všetko je potvrdené, že keby s tým takto dôjdete na súd, tak nás viete zavrieť? Všetkých nie, ale minimálne očko na vás dať väčšie, čo vieme. Od informátorov mimo vašej skupiny, od skupiny, ktorá je aktuálne mŕtva, asi vieme, o ktorej hovoríme. Rodina hra, poskladaj si svojho syna. Nejaká účasť na vražde police officera na pozemku Karga na základe toho, že čmohol dosť okolo vášho baru. Nejaká situácia Cargo vs. Downtown, kde vám Menlow Hood porabovali vašich vodičov, následne ich Costa Rica popravila. Potom tam ešte bola nejaké to stretnutie s talianskou a sicilskou mafiou, kde ste mali možnosť sa pripojiť ku vojne proti Kostarike, kde Talian podjebal Siciliana následne. Ty kohoň toho dozvediať. Snažím sa prísť na to, ako našu spoluprácu rozvinúť v zmysle, aby bola čo najmenej nápadná a aby som nemal pocit, že som nejaký krysí snič. Ale záujem máme rovnaký. Záleží na tom, či náhodou neurobíte takú srandovnú policajnú hru, že vy mi tu nastupujete hory doly a akonáhle sa vám podarí chytiť väčšinu, dajme tomu, že vedenia alebo dôležitých členov z Kostariky, napríklad jedného konkrétneho by som mal na mysli. No toho určite nechytíte. Toho sa vám určite nepodarí chytiť, ten je až moc prefíkaný na to, aby sa nechal chytiť policajtmi, má možno v hlave oveľa viac ako ja a pravdepodobne samozrejme má oveľa viac ľudí, ktorí za neho sú ochotní položiť život, keby náhodou ide do tuhého. Nehovorím, že ja nemám, ale mám ich 10, on ich má 300. Prerušili ste mi myšlienku, nemôžete mi skákať do reči. Ja vám to poviem na rovinu, hej. My sme skupina, ktorá sem proste došla a chceli sme tu niečo vybudovať, chceli sme tu niečo vlastniť, chceli sme tu zarobiť nejaké peniaze. A samozrejme, že nie sme tí dobrí školáci, ktorí sedeli vystretí v lavici a mali všetky poznámky a všetky domáce úlohy vždycky hotové, to hej. Ale nie sme zrovna typy, ktoré potrebujú zbytočne mútiť vodu, robiť rozruch, robiť bordel. Ono to je tak skôr, že my sme taká tichá voda Brehymie, že keď nás niekto nasere, tak vieme byť zlí aj my. Ale my sme sa vždy snažili byť neutrálni v tejto sfére. A bol by som rád, keby to tak ostalo. Ale musíte pochopiť jednu vec. Ako náhle sa začne vojna, tak sa proste budeme brániť. Viete, títo ľudia pre mňa sú proste rodina. Sme kolegovia a sme rodina. A ja, rovnako ako aj oni, budeme sa navzájom brániť. Čo najviac to ide. Chcem proste, aby náš biznis fungoval, aby sme nemali zbytočné problémy, aby sme sa zbytočne nebali o svoje životy, čo sa momentálne bojíme každý deň. A každý deň je pre nás extra. Od smrti
Patrika. To bola jedna z vecí, ktorú mi Owen zmienil, keď som sa s ním stretával, že robí to pre rodinu, aby sa nemusel pozerať dvakrát cez rameno, a vidím, že jednoducho po smrti Patrika to vás veľmi vzalo. A celkovo vaša reakcia na pohrebu, že idete a namiesto toho, aby ste sa venovali pohrebu, čo je veľmi za vás dávať, ste sa štýkať, pozerať, či náhodou niekto nejde okolo s 4 jugulármi a náhodou nechce začo spraviť. Preto sme tam presne aj my, lebo sme takto dačo očakávali. Pozrite sa, nemám dôvod byť s nimi za dobré, nemám dôvod byť s nimi kamarát. Toľkokrát nás nasierali a toľkokrát nám podrazili nohy a toľkokrát sa k nám správali ako psom na reťazi. Každý toho máme plné zuby. Či ich zničím vlastnou rukou, vlastnou zbraňou, alebo ich zničím informáciami, to už ma nezaujíma. Chcem, aby padli a chcem, aby sa zdekovali z tohto mesta a odišli do pe. Alebo skončili za mrežami, alebo niekde zakopaní. V tom prípade, čo nám stačia celom dôkazy. Už sme im zabali ostrov, otázka času, kedy im zabavíme ostatné majetky. Predpokladám, že ďalšie sídla, jedno z nich je napríklad taký ranč, na ktoré je vypísané už aj žiadosť o raid, ale to je ešte v štádiu plánovania napríklad. Ďalej ešte barak pri golfovom ihrisku, ale žiadny ďalší tam plán nevieme. Nevieme, koľko ich presne, ale vieme maximálne odno. S tým, že tam bude víc než dva pozemky, o ktorých... No to sme si istí. Zazíte, ja si rukavice nechám. Nápodobne. A vieme asi prečo. Majte sa. Dovi. Ja som ti hovoril, že majú dosť o nás. Nemajú nič, to sú pičovi, to čo vypravoval, to nám nejako neublíži. Jako to, co na nás, není to náhodou, to, co nám i říkal. Hej, to je to, za čo sme boli obvinení a to je nič. Toho sa vieš vykrútiť a za to nepovieš ani sedieť maximálne na rok, dva, tri. Ale vedieť policajné kódy, to by bol halus. No, ako to by bolo extrém. A nemá náhodou spoločné, alebo... To neviem. Môžeš sa ho spýtať. Jeden Brennan za váma, krikľavie žlutá Audina. Nejaká Audina, krikľavie žlutá. Ty kokot! Kropi sa pribole! Kropi a modré auto. A Kropia niekoho dne? Áno. Virus. Bavíš Skyline ve městě niekto od nás? Verho. A asi to je jedna, OK. Vidím tam niekoho červené vlasy. Verho! Poď to, Verho! Potom na tým jebyk, Verho! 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 To sú koko... Verho! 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 Jedeme, jedeme. Verho! To je najno. Verho! Máme ho! Máme ho, jedem. Hotovo, vybavené. F. Som v piči, nemajú ma ako nájsť. Moji ľudia ma nemajú ako nájsť v tomto momente. Ak, neviem, jak vedeli, že som v tom aute sedel ja. Neviem. Neviem, jak vedeli, že som tam sedel ja v tom aute. Zomri ako chlap. Mám jednu vec, možno mi to vyjde, chat. Ale princezničko. Oj, skúkaj pes vieba. Mal si ma zastaviť už dávno, ty spíče kokot. Počkaj, ja som podkanot. A tvoja celá skupina sničuje pedečka, no to mi nejak... Tak tebe musí dobre jebať, to neviem, odkiaľ máš túto informáciu. Ale prosím, no, to over. Aha, tak si over... Zrazu si neoveruješ informácie, čo? Mám všetko. Luka, čo máš overené, ty... Podkrepeš, nič nemáš overené. Zaujímavé, že celý čas si overuješ informácie s touto skupinou, všetko viete, ale to najdôležitejšie ste si nikdy neuverili. Nikdy ste si to neuverili. A čo som si mal overiť, vec? Jak čo si si mal overiť? Všetci sničujú. Vieš ty vôbec, jak to je? A ísť mi po mojej pravej ruke? Hlavne, že... Nepa, pán Tomáš... Áno, presne viem, ako skončil, ty skurven, viem, ako skončil. Dúfam, že aj ty až tak skončíš, aj s tými tvojimi skurvenými potkami. Dúfam, že sa takto budeš smiať, ja si ťa počkám v tom peklišku. Keď som sa na neho pozeral, tak som sa, vieš, ako si mial. A nevieš. Jak dobre ti bolo. Aspoň sa ti budem pozerať do ksichtu pri tomto, aby som si ho zapamätal. A keď raz prídeš do toho pekla, ty potkan. Dúfam, že máš ešte nejakú kameru. Áno, mám v oku dve kamery, všetkých si vás natáčam, rovno to ide výškam. Rovno tu ide za Patrikom, ktorý sa vám smeje. Posledné slova môžem. Ja si len rád niečo povedať. Ale budem mať... Prečo? Prečo tu skúlase? Skúlase! Nebudeš ma ženy. Podelo! Puty! Aaaaaa!
Tělo je v krabici, otevírá. Vyhrali jsme. Chat. Úžasné to bolo. Úžasné to bolo, ďakujem krásne, bolo to niečo neskutočné, už som hovoril o tom, ako vnímal som túto frakciu, mňa to veľa naučilo, určite vás to veľa naučilo, veľa hráčov to veľa naučilo a je mi smutno za touto postavou a za postavami mojich spoluhráčov, ale aspoň zomrel dôstojne, si šéf Slažo. Ďakujem krásne ešte raz, nezabudnutelné RPčko, vidíme sa na budúce. Majte sa dobrú noc a dúfam, že si všetci budete pamätať Billy of King Boys.